Ahojte, dnes vám predstavím ďalší kemping. Tentoraz na Slovensku, na Orave, pri Vitanovej, volá sa Oravice, podobne ako celá osada. Táto osada vznikla pred pár storočiami, ťažila sa tu železná ruda a je tu aj termálny prameň a vďaka tomu tu máme akvapark s tobogánmi, potom samostatné kúpalisko, pričom je to skôr pre seniorov a potom tu máme ešte tento kemping. A samozrejme ešte niekoľko ubytovacích kapacít. Napríklad chata Oravice je hneď pri kempingu a môže vás výjsť dokonca lacnejšie než tento kemping. Takže to už nechám na vás, na zvážení. Tá chata vznikla v 50. rokoch. Tam sa niekde aj zasekla v tých možno 80., čo má tiež svoje čaro. Čapú tam pozničku a je tam príjemná obsluha. Je to tam celé také milé, také spomienkové, ale samozrejme tam môžete odbehnúť aj z kempu, do reštaurácie napríklad, alebo večer na pivko. Ja vám teraz ešte porozprávam o dvoch miestach. Prvým je kemp, ktorý je súkromným pozemkom a naozaj sa majitelia snažia. Čisté vecká, dokonca bohato vybavené, aj vecká, aj sprchy, aj všetko, čo potrebujete, sociálne zariadenia. Viete sa tu ubytovať aj v chatkách. Viete sa tu ubytovať aj na štelplaci takzvanom, teda mieste pre karavany na spevnenej ploche, no a potom samozrejme na lúke vzadu. Tam kempujeme, stanujeme a v malom prívese spíme my. Kemping nepatrí k najlacnejším. Traja ľudia plus nejaké auto, príves a predstan budú stať nejakých tých 40 eur za noc, ale zase to miesto je čarovné, je to tu tiché a oproti napríklad môjmu obľúbenému kempu Belá Nižné Kamence pri Terchovej, ktorý je podstatne lacnejší, lebo patrí obci. Tu máme väčší pokoj, nie je tu hlavná cesta. Kempingu teda nemám čo vyčítať, odporúčam ho každému vyskúšať. Akurát ste na Orave, v kopcoch a počasie sa tu mení, ale zase zohriať sa môžete v tých termálnych buď kúpalisku, tam dole, hneď pod kempom, alebo opodiaľ trošičku ďalej v akvaparku, ktorý je bohatšie vybavený, budú ho rozširovať, ale je samozrejme aj podstatne drahší. Čo sa tu dá robiť? Môžete ísť do Juráňovej doliny, vrelo odporúčam, potom ísť tiesňavami Juráňového potoka, krásne tiesňavy, málo ľudí, pripomína mi to Janošikové diery, menej rebríkov, skôr taký chodníček, dokonca je neuveriteľné, že ponad tým potokom v tých tiesňavách medzi skalami bol 900-metrový most. Bola to cesta vlastne nad tým potokom. 900-metrová kvôli znášaniu tej železnej rudy, ktorú tu ťažili. Ale to už teraz nefunguje, teraz tam je iba chodníček popri. Málo ľudí, perfektné, určite odporúčam. Celé to má asi 3 hodinky, krásny okruh, po ceste ešte budete mať aj salaš, na ktorom si môžete kúpiť korbáčiky, tie sú krávské, alebo syr, či už údený, neúdený, slaný, neslaný, čerstvý, ovčí. Zajtra pôjdeme asi do Zuberca, takže aj to je ďalší tip na výlet. Zuberec, vedľajšia dedina, vedľajšia obec, dokonca aj folklórne slávnosti tam sú, je tam skanzen a je tam potom aj sedačková lanovka a celou tou dolinou až na plesá alebo aj hrebeň západných Tatier. No a naskok odtiaľ toto máte potom aj do Poľska, do termálov. Je tu čo robiť, dá sa tu zakempovať na 3-4, možno aj viac dní. Teším sa na vaše tipy, ďakujem za sledovanie, komentujte, napíšte mi, kde sa vám páči, ktorý kemping, ako to tam vyzerá a ja si tu ešte idem užiť pár dní, pretože je tu veľmi pekne. Ahojte.